Má megy. Sziasztok, Csepregi Laci vagyok. Reklázom a új vitamint. Nézzék meg, ez egy nagyon jó vitamin. Ezt megfigyeltem saját magam, hogy amióta ezt szedem, szinte öröm járni tornázni, sokkal több tornát tudok csinálni ebben vitaminnak. Ahojte, Vladislav sa volám, s týmto vitamínom. Odporúčam tento vitamín všetkým športovcom, ktorí to budú cvičiť, lebo budú mať veľké výkony. Budú mať veľké výkony cvičenia. Dá sa kúpiť v Maďarsku v Biotechu, áno. Tuto v Maďarsku, Komárove. No, nech sa páči. Nový stroj si dá do krku Laco, tak sa nazýva, že BFC piercing. Tak, a vytláča sa. Lebo chlap piercing musí dávať do krku a takto sa zaťažiť. To je ono. A zás nad sérii prijíma na látod. Výborne. Výborne to robí. Tak, to je ono. Triceps. Dá sa to dosiahnuť za pár týždňov. Keď to začal, nevedel sa vytlačiť u mňa na bradle a teraz už s piercingom sa vytláča. Čo má 17 kg. Tak, výborne. No. Tak, 10 krát sa vytlačí a to je hneď 170. Áno. To je rytmus nenosí takéto veľké reťaze. To mienim povoliť.